Veď ja som o detkovi nič nehovoril. Ale ja. A ty budeš ticho. A ty tiež. No prečo sa nebudeme pre to obecenstvo spolu hádať, nebudeme sa vadiť? No to nie. Pretože obecenstvo by povedalo, čo? Že si neslušno vychovaný. Ako ty? Tak ešte raz. Bola babka. Áno. A tá babka mala troch vnukov. Troch. Troch takých pekných chlapcov. Ako ja. Áno. Ako ty. Ja som krasavec. A ešte tá babka mala doma 10 jablk. 10! A ty nám povieš, čo? Ako tá babka podelila detka. Ferdo, detka nie. Nie. Nie, ale ako podelila troch vnukov 10 jablkami. Ako to urobila? Urobila. Čo zrobila? Štrúdlu. Tak pretože sa, Ferdo, neslušno chováš. Tak čo? Prišiel čas, aby si sa s obecenstvom slušno rozlúčil. To sa je, že áno. Tak sa rozlúč. Čo vidíte, kovia? Prečo nemôžeš hovoriť obecenstvu Čilobrdíčikovia? Nie. No nie, pretože to je neslušné. Máme tu aj dievčátka. Čo vidíte? Ale prosím. Tak keď sa nevieš slušno rozlúčiť, opakuj to, čo ja ti poviem. Tak povedz. Dovidenia. Dovidenia. No vidíš to. No vidíš to. Toto nie. Toto nie. Tak slušno sa rozlúč. Dovidenia, deti. A pekne pozdrav. Ahoj. A pekne sa pokloň.